Bože, daj mi silu, aby som zvládol svojich rodičov. Tak veľmi som dúfal, že sa zmenili. Ješ, takáto hanba. Ale Bohuž, upokoj sa, veď ty za to nemôžeš. Ale môžem. Mal som tomu zabrániť. No náhodou, tvoji rodičia sú oveľa lepší ako tí moji. Prosím ťa, Emil s Mirkou sú oproti tým mojim absolútni anieli. Áno? Môj otec? Aj ten je podľa teba aniel? Tak dobre, je trochu impulzívny, ale inak je to poctivý a dobrý človek a pre teba chce len to najlepšie. Tak to preto mi dal domáce väzenie, hej? Preto mi zaklincoval okná, že si tam nemôžem ani vyvetrať. Čo to? To ti urobil? Prečo? No bojí sa, že kvôli tebe utečiem. Ivanka, to ma mrzí. Ale nemáte čo mrzieť. Veď ty nemôžeš za to, že môj otec je blázon. Rovnako, ako nemôžeš za svojich rodičov. Ivanka, nepovedal som ti, že mi máte dať pokoj! Prepáč, musím ísť.